Dobrý deň, milé dámy, vážení páni. Je veľmi ťažké nastupovať po takej rečničke, ako bola pani Zelisková. Dovolte mi, pani Zelisková, prejaviť môj obrovský obdiv, ktorý k vám mám. Je naozaj veľmi ťažké nastupovať po nej, pretože moja prezentácia je viacej obchodnícka, viacej o firme, ktorá vyrába, viacej o firme, ktorá predáva. Ale aj táto firma žije. Žije svojim životom, žije svojimi hodnotami, žije svojou kultúrou. A ja by som vám veľmi rád povedal niečo viac o tom, o osobnom majstrovstve ľudí v našej spoločnosti, o ich postojoch a o hodnotách, ako ich v tejto našej spoločnosti žijeme. Len tak pre moju informáciu, prosím vás pekne, zdvihnite ruku, kto vie, čo je firma Xela, alebo kto pozná firmu Xela. Ďakujem pekne. Asi budete viacerí poznať naše produkty, alebo ten náš hlavný produkt Ditong. Takže ja vám o tej Xele poviem niečo viacej. Xela International. Xela International je naša matka. Je to materská spoločnosť všetkých dcerských spoločností, ktoré sú napríklad aj Xela.cz a Xela Slovensko, za ktorú som ja zodpovedný. Xela International pôsobí takmer na celom svete, okrem Austrálie a Afriky na všetkých kontinentoch. Má 6130 zamestnancov v tomto roku a zaoberá sa výrobou stavebných materiálov, porobetonov, vápeno-pieskových tehál, izolácií a multiporu. Naše dve republiky sú súčasťou Central Europe, našej spoločnosti, ktorá má 560 zamestnancov a v Čechách a na Slovensku v štyroch závodoch pracujú u nás 413 zamestnanci. To je aktuálne číslo z tohto roka. Len krátko ku mne. Ja som ženatý, mám dve deti, čiže žijem takisto aj nejakým svojim životom a snažím sa tie svoje princípy z rodiny prenášať do firmy a takisto aj naopak, zase z firmy do našej rodiny. Ja hovorím, že každá spoločnosť je len väčšia alebo menšia rodina a tie princípy tam platia veľmi podobné. Všetci určite poznáte auta Mercedes a BMW. Sú to špičkové vozy, ktoré vyrábajú špičkové týmy a sú to lídri v kvalite, v komforte, pre niektorých v dizajne. Sú to auta, ktoré sú určite jedny z najdrahších alebo najdrahšie, ale sú tam také dve čísla, prejdem k tej obchodničine, je tam číslo 5 a 8. Je to taký asi pomer, akým sa tieto auta na tej automobilovej scéne vyskytujú. To znamená, nie sú najrozšírenejšie. Dovolím si proti nim postaviť druhého konkurenta, a to je náš stavebný systém Ditong s prémiovým produktom Lambda IQ. Je to takisto produkt, ktorý vyrábajú špičkové týmy. Je to špičkový stavebný materiál a tu máte dve čísla pred sebou, 25 a 31. Tak môžem vám povedať, že to je náš 25 je náš podiel na trhu stavebných alebo murovacích materiálov v Čechách a 31 je percent podiel na slovenskom trhu. Sme teda lídrami slovenského trhu, aj českého, a môžeme povedať aj, že sme najdrahší. Aj keď na druhej strane ja som veľmi rád, že pridaná hodnota tohto materiálu ďaleko niekedy prevyšuje tú cenu, ktorú za ňu musí zákazník zaplatiť. Sme teda najrozšírenejší. Je to unikátne postavenie Xely na trhu, mať najrozšírenejší a zároveň najdrahší produkt. Ja som vám povedal, že to je obchodnícka prezentácia, ale budem sa snažiť do nej dávať čo najviac srdca. Asi budete so mnou súhlasiť, že udržanie tohto postavenia na trhu dlhodobo, byť najdrahší a byť zároveň najviac rozmiestnený, nie je jednoduchá práca. A dlhodobo zvládnuť takéto postavenie najrozšírenejšieho produktu a zároveň najdrahšieho produktu je možné iba za skutočné osobného majstrovstva
ľudí, ktorí v našej spoločnosti pracujú, ich postoju k práci a hodnotami, ktoré žijú. Na tomto slajde môžete vidieť čísla, nechcem o nich veľa hovoriť, ale vidíte tu modrou linkou naše zmeny obratu za posledných 5 rokov a červenou linkou vidíte vývoj alebo zmenu stavebnej produkcie, aká bola na českom trhu. Darilo sa nám a stále sa nám darí byť lepší alebo raz rýchlejšie ako ten stavebný trh. Čo nás obmedzuje v tomto procese? Asi to poznáte viacerí, ktorí pracujete v koncernoch. Ja som ešte nezažil za svoje praxe plán na ďalší rok, ktorý by bol nižší ako ten predaj, ktorý sme zrealizovali v tom roku, ktorý práve žijeme. Keď ten trh klesal, tak sme dostali za úlohu minimálne predať to, čo sme predali v ten rok predtým. Keď ten trh stúpal, tak žiadny váš šéf nebude chcieť počuť slova, že máte menšiu ambíciu, ako je rast toho trhu. To je vždycky naše obmedzenie, pretože tým pádom prichádza k nejakej redukcii nákladov. To znamená, nemáte takú možnosť marketingového rozpočtu, akú si predstavujete. Chcete prezentovať tie produkty viac. Chcete, aby boli viacej poznateľné na trhu. Chcete viacej investovať do výroby. Chcete viacej investovať do inovácií. Čo ale máme? S čím môžeme pracovať, je nadšenie našich ľudí. Je nadšenie našich ľudí vo výrobe, v obchode, v zákazníckom servise a vo všetkých oddeleniach, ktoré vstupujú do tohto procesu. Podobné výsledky máme aj na Slovensku. Aj keď tam sme zažili jeden rok, keď sme boli slabší ako trh. Máte to možnosť vidieť v roku 2013, a to bol vlastne najťažší rok stavebníctva v Čechách aj na Slovensku za posledných 10 rokov, kedy vyvrcholila kríza a kedy sa české a slovenské stavebníctvo odrazilo od dna. Na stavebnom trhu vystupujú rôzne spoločnosti. Sú reprezentované svojimi zamestnancami, ktorí predávajú produkty týchto spoločností. Vytvárajú si so zákazníkmi, ktorých stretajú na trhu väzby, vzťahy. Ale ako udržať toto unikátne postavenie Xely dlhodobo na trhu? To je tá otázka, ktorú si dávame naozaj každý rok. Vy nemôžete svojim ľuďom povedať iba, aby tvrdo pracovali, dobre ich za to zaplatiť a čakať, že ďalší rok budete znovu lídrami. Tak toto aspoň u nás nefunguje. Snažíme sa našich ľudí naučiť milovať svoju prácu, pomôcť im nájsť zmysel v tejto práci, spojiť ich s hodnotami, ktorým veria a ktoré im dávajú zmysel. Výsledok potom ocenia aj zákazník, ku ktorému dojde ten náš produkt a ktorý minimálne pri interakcii s našimi ľuďmi to cíti. Snažíme sa naozaj aj tým ľuďom vo výrobe povedať, že ty nevyrábaš len nejakú tvárnicu, ty nevyrábaš len nejaký preklad. Ty vyrábaš kus splnenia sna viacerých ľudí. Určite aj u vás jeden z najväčších motivov alebo jeden z najväčších cieľov vždycky mať dobré bývanie, mať pekné bývanie. Niekto stáva raz za život, niekto stáva dvakrát. Byť šťastnejší viac. Hej, ale je to vždycky obrovský cieľ. A keď toho človeka v tej výrobe presvedčíte o tom, že on nevyrába len nejakú tvárnicu, lebo verte mi, prejde mu cez ruky denne stovky tých tvárnic, desiatky a stovky paliet, ale keď to pochopí tak, že prináša tým ľuďom hodnotu, prináša im splnenie nejakého sna, tak ten postoj k práci jeho je úplne iný. Hodnoty musia deklarovať hlavne vedúci týchto oddelení, a musia týmito hodnotami aj žiť. Ja by som si tunak vybral dve hodnoty, ktorými žijeme. A je to povinnosť lídra, by som povedal, byť inovatívny a byť zodpovedný. Keď vedúci technického oddelenia spĺňa tieto dva atribúty a naozaj sa snaží chovať zodpovedne k svojim ľuďom, zodpovedne k výsledku spoločnosti a tlačí ich do inovácií, tak určite to ocení v konečnom dôsledku aj zákazník.
Unikátne postavenie Xeli je v špičkovom týme manažerov, ktorý máme v našej spoločnosti, v špičkových týmoch, ktoré sú pod týmito manažermi a ktorí sú týmito ľuďmi riadení a musia tam byť aj špičkoví jedinci. Vtedy máte výsledok ten, že prinášate na trh vždy lepšie služby a prinášate takisto špičkový produkt. Naša organizácia máme aj také ťažšie body v našej organizácii alebo v našej firme a sme relatívne veľmi plochá organizácia. Máme veľmi obmedzené možnosti, ako motivovať ľudí v tom, že budú mať nejaký kariérny rast. Je tu nejaké vedenie, sú tu nejakí vedúci oddelení a potom sú tu už ľudia v týchto oddeleniach. Musíme hľadať a vždycky hľadáme iné spôsoby, ako týchto ľudí namotivovať, ako si udržať lídrov, ako zlepšovať schopnosti týchto lídrov, ako si nájsť potom z druhých spoločností takisto kvalitných členov týchto našich tímov. A je to u nás, alebo stavili sme u nás na projektové riadenie. Stavili sme na projektové riadenie, kde zapájame týchto jednotlivých ľudí z našich spoločností, našej spoločnosti do práce, ktorá nie je trebárs ich core biznisom. Uvediem vám také dva príklady. Povedali sme si, že potrebujeme zlepšiť logistiku v našich závodoch. Mohli sme si na to vybrať priamo nejakú spoločnosť externú, ktorá by nám možno priniesla aj nejaké nové know-how. Určite by bola drahšia ako interné zdroje, ale povedali sme si nie. Dali sme možnosť našim zamestnancom, či sa chce do toho niekto pustiť a prihlásil sa jeden a je to obchodný zástupca. To znamená, jeho core biznisom je predávať naše produkty. A napriek tomu to chcel spraviť a povedal, že je to kvôli tomu, že má rád túto spoločnosť, pozná už procesy a predtým pracoval v logistike. To znamená, že rád nám odovzdá svoje skúsenosti a rád si ich porovná s tým, ako pracujeme s logistikou v Xele. Je samozrejme, že keď sa rozbehol tento projekt, tak si zavolal aj externú spoločnosť na pomoc, ktorá nám hodne v tomto pomohla. A dneska vidíme ten výsledok v jednom závode. Ako som už hovoril, v Československu máme 4 závody. Každý je iný. Každý bol postavený v inom období. Každého projektoval iný projektant a každého stavali iní ľudia. Ale napriek tomu chceme zlepšiť tú logistiku v každom jednom závode a budeme ten projekt rolovať ďalej. Čo sa týka ďalšej motivácie, ktorú sa snažíme, naozaj sa snažíme spojiť ľudí v našej spoločnosti s tým, aby cítili a žili tak, že sú kseláci, cítili s tým produktom. A preto, keď robíme aj kampane, keď robíme nejaké nové materiály, najnovšie veľká móda je samozrejme videá na YouTube, či už sú to pracovné postupy, či už sú to návody, všetko, čo chcete dneska, chcete si niečo kúpiť, tak si to pozrite, vygooglite, zároveň si to pozrite na YouTube, kto vám dáva možnosti nejakých videí. Primárne sa snažíme do týchto našich, nazvem to, propagačných aktivít vťahovať našich ľudí, aby sa stali našimi mediálnymi hviezdami a aby boli kseláckými mediálnymi hviezdami, aby tá spolupatričnosť k firme patrične rástla. Ja si dovolím vám ukázať jedno video, ktoré je takisto prezentované jednou našou kolegyňou, ktorá sa prepracovala takisto z key account manažera, to znamená z manažera pre kľúčových zákazníkov až na vedúcu jedného oddelenia. A ako sa tam dostala, alebo teda aká je šikovná, tak si môžete pozrieť na tomto krátučkom videu. Ideové řešení konstrukčních detailů Itong nalezete na našem webovém rozhraní. Přímo na www.itong.cz. Si v levém horním rohu naleznete menu. A v menu jsou již pro vás připravené podklady pro projektování. Zde pro nás, stavební inženýry, projektanty a statiky, najdete vše, konstrukční detaily i další potřebné podklady. Je to jedna z našich mladších spolupracovníc, ale v našej spoločnosti pracujú ľudia všetkých,
všetky generácie, môžem to povedať. Od generácie baby boomers, to znamená, ktorí sú vo veku teraz 52 až 70 rokov, cez generáciu X, cez generáciu Y, až po generáciu Z. Keď sa pozeráme na našich zamestnancov, snažíme sa nepozerať na nich cez ich vek. A ich spoluprácu riešime cez zdieľanie hodnôt, ktoré si zdieľajú medzi sebou. Môžem uviesť len taký príklad, ktorý je tak vidieť na tomto grafe. V porovnaní medzi rokom 2014 a rokom 2017, keď sa pozriete, tak vidíte obchodný úsek vyznačený červeným kvádrom. V roku 2014 sme v kategórii 41 až 50 rokov mali menej ľudí, ako ich máme teraz. Či už to je všetkých zamestnancov, alebo to je špecificky zamestnancov obchodného úseku. Poviete si, ksela stárne. Je to jeden pohľad, môžem vám na to povedať aj ten druhý pohľad. My sme veľmi radi napríklad, že nám stúpol počet ľudí v tejto vekovej kategórii v oddelení obchodu. Kto to robíte, kto robíte s ľuďmi z obchodu, kto ste v HR-isti a ste v interakcii s týmito ľuďmi, viete, že to je neskutočne ťažká práca. Je to dennodenný biznis, dennodenný obrovský výdaj energie a títo ľudia veľmi často hovoria, už nemôžem, už som vyhorený, musím si oddychnúť, ja neviem, chcem zmeniť firmu, chcem zmeniť biznis. My sme radi, že tí ľudia u nás zostávajú. Majú dôveru v našu firmu, majú dôveru v náš produkt. Doslova sú pyšní niektorí a nakoniec sme radi, že pri nás zostávajú, keď prinášajú pre spoločnosť ten výsledok, ktorý sa od nich očakáva. Ja som hovoril, že snažíme sa pozerať na našich ľudí naozaj čo najmenej cez vek, ale poviem teraz aj na tak, ako zdieľajú, alebo ako sú schopní žiť a zdieľať hodnoty. Keď berieme nového človeka, môžem vám povedať, je to asi 2 roky dozadu, brali sme do obchodného týmu človeka, ktorý, a nakoniec sme ho zobrali, ktorý mal 58 rokov. Je samozrejme pre nás dôležité, aké má ten človek vzdelanie, aké má pracovné skúsenosti, cez čo si prešiel, ale keď je už vo finále a dostane sa u nás vo finále, tak veľmi nás zaujíma to, ako ten človek, akými hodnotami žije a s akými hodnotami sa vie stotožniť. A veľmi nás zaujíma, či sa vie stotožniť s hodnotami, ktorými žije naša spoločnosť, pretože to je pre nás veľmi, veľmi dôležité. Čo si myslím, že je z takých kľúčových faktorov úspechu našej spoločnosti je to, že Xela má jasnú víziu. Vízia je to, kam sa chceme dostať, kam chceme prísť a je to taký náš dream, hej, náš sen. Xela je prvou voľbou pre vašu stavbu. Vytvárame nadčasové riešenia, sme zodpovedný líder, ktorý prináša myšlienky a trvalé hodnoty. Túto našu víziu rolujeme ďalej cez stratégiu spoločnosti do jednotlivých úsekov, do jednotlivých oddelení. Tieto oddelenia majú jasné ciele, či už v jednotlivých úsekoch, v jednotlivých oddeleniach, ale sú rolované až na posledných jednotlivcov. Každý jednotlivec má svoje KPIs alebo svoje ukazovatele úspechu, a tie sú pravidelne vyhodnocované mesačne a potom jedenkrát ročne pri hodnotiacich pohovoroch. To znamená, celý tento proces je aligned s víziou spoločnosti a na základe našich cieľov spoločnosti alebo toho, kam tá spoločnosť smeruje, tí ľudia žijú aj nejakými hodnotami. Úlohou CEO alebo úlohou spoločnosti každej jednej, či to chceme alebo nechceme, je prinášať zisk. To znamená, aj mojou úlohou je tvoriť zisk tej spoločnosti, ale ten zisk sa dá tvoriť aj značením, zo zdieľaním spoločných hodnôt, vtedy, keď chodíte naozaj do práce radi, keď ju milujete a keď máte spoločný cieľ. Dostávam sa, už som tu hodne o tom hovorila, k samotným hodnotám, ktoré zdieľajú naši kolegovia. Sme vizionári, sme tu pre zákazníka, staviame na dôvere,
sme tým, stojíme si za svou prácou a sme inšpiráciou. Mohol by som vám ku každej tej hodnote porozprávať nejaký príbeh a mohol by som vám povedať nejaké špecifika, ale nemám toľko času, poviem vám len, sme jeden tým. Tí ľudia to tak naozaj cítia a tí ľudia tým žijú. Máme viacero oddelení a keby každé jedno nefungovalo tak, ako chce ten kolega od kolegu, a to je to, že sme vzájomne inšpiráciou, tak by tá firma nemohla dosahovať také výsledky, ako má. Ako tie hodnoty vznikli, poviete si, OK, niekde ste to vyčítali, niekde ste si to dali dohromady, dali ste to do pekného layoutu a teraz nám to tu prezentujete. Nebolo to takto. Poviem vám ten príbeh, ako tie hodnoty v tej spoločnosti vznikali. Tá myšlienka prišla od CEO, bola takisto, alebo iniciátorkou toho bola naša šéfka HR. A odišli sme na 2 dni na jednu farmu, zatvorili sme sa tam vedenie spoločnosti a vedúci všetkých úsekov a 2 dni sme tvorili našu víziu, updateovali sme našu stratégiu, pretože tu meníme vždycky každé 2 roky alebo snažíme sa ho updateovať, pretože ten trh sa mení. A zbierali sme medzi ľuďmi hodnoty. Zbierali sme od nich tie hodnoty, aby si povedali oni, akými hodnotami žijú a akými hodnotami chcú žiť a akými hodnotami chcú, aby žili tí ich podriadení v ich tímoch. Vyšlo z toho týchto 6 hodnot a teraz prišla úloha, ako to vlastne zrolovať do tej spoločnosti. Povedali sme si, OK, máme ich. Ako to tým ľuďom dať tak, aby tým naozaj začali žiť. Aby to nebolo len, že aha, tu sme vám ukázali nejaké hodnoty a prosím vás pekne, chovajte sa podľa nich. Tak sme spravili cez náš časopis, cez náš newsletter, ktorý je mesačníkom u nás, taký announcement, alebo oznámili sme to, že vyhlasujeme súťaž na layout toho, ako tie hodnoty budú vyzerať, layout toho, ako tam budú zoskupené a ako im to bude dávať najväčší zmysel. Predstavte si, že to vyhral jeden človek z výroby. Vôbec to nebol človek z marketingu, vôbec to nebol človek z obchodu. Prišiel človek z výroby a povedal, ja mám tento návrh pre vás. Boli to anonymné, tak sme pozerali, komisia zasadala, vybrali sme a bol to tento. Tak, ako ho vidíte, iba s malými zmenami, ktoré tam spravilo marketingové oddelenie, to doniesol takto. My sme boli úplne v šoku. Tak sme sa ho pýtali, že ako to robil, tak nakoniec sa nám priznal, že mu s tým pomohla jeho dcéra, lebo je dobrá v IT veciach, ale to nám vôbec nevadilo. My sme si vážili veľmi a cenili sme si to, že ten človek sa tým naozaj zaoberal a bolo to potom úplne iné, keď ste povedali, že ten layout tých hodnot vytvoril človek z výroby, pretože vy tie hodnoty žijete a vy ich chcete žiť. A aby to nezostalo iba pri tom začiatku a pri tom vzniku tých hodnôt a pri tom, že ich dostanete nejakým spôsobom do života, tak aj dneska podporujeme, poviem tak, život hodnôt v tejto našej firme. Zase je to prostredníctvom toho nášho newsletteru. Je tam veľa rubrik. Keď sme ten newsletter zakladali, ja som si hovoril, čo tam budeme každý mesiac dávať. Dneska máme problém, aby sme tam všetky tie témy zmestili. A jednou z tých tém je aj to, že ľudia píšu sami príbehy. Svoje príbehy, či už sú to svoje príbehy zo života, alebo sú to príbehy z práce, ako príklady, ako sa dá na základe tých hodnot, ktoré tam máme žiť. A to, akými hodnotami tí ľudia žijú, tak vyzerá aj tá firma a tak vyzerá aj firemná kultúra. Je ťažké vám hovoriť o firemnej kultúre, alebo pre mňa je to ťažké vám hovoriť o firemnej kultúre, keď robíte toľké roky v tej spoločnosti. Ja osobne tú spoločnosť takisto milujem. Som v spoločnosti Xela od roku 1999. Začal som tam ako obchodný zástupca, neskôr som bol regionálny vedúci, potom som bol obchodný riaditeľ pre Slovensko a nakoniec ako CEO pre Čechy a Slovenskú republiku. Čiže aj pre mňa je to naozaj... Ja tú firmu milujem. Mám ho rád, pretože tá firma žije takým životom a žije takými hodnotami a kultúrou, ako žije. Pretože to je firma, ktorá je každých, ja to hovorím tak 4-5 rokov, úplne iná firma. Keď si porovnám tú firmu, aká bola 5 rokov dozadu, aká je dneska,
tak tie procesy a to, ako žijeme tam, je naozaj rozdielne. A potom, ako tú firemnú kultúru vnímajú tí, ktorí tam prídu noví, ktorí vám dajú tú spätnú väzbu, ako to vyzerá, tak uverejňujeme aj tieto príspevky v našom newsletteri, aby aj tí, čo sú tu v firme 19 rokov ako ja, alebo možno niektorí menej, videli, ako to vnímajú tí, ktorí prídu ako noví. Ja tu mám tri príspevky, ktoré vám nebudem čítať, pevne verím, že ich uvidíte na tú diaľku a že si ich budete môcť prečítať. A ešte posledný. Toto je víťazný tím jedného z nášho závodu. Je to víťazný tím futbalového turnaja Xela Cup 2018, ktorý sme organizovali pre našich zamestnancov. A aby to naozaj nebola len taká tvrdá obchodnícka prezentácia, tak vidíte, že naozaj tam tí ľudia sú. A budem mať pre vás ešte jeden obrázok, kde ich zopár bude. Osobné majstrovstvo každého z nás je základom naozaj pre úspech Xely. Postoj každého z nás ovplyvňuje jasne deklarované hodnoty a jednou z nich aj, ako som už spomínal, pri hodnotách orientácia na zákazníka alebo prozákaznícka orientácia. Hodnotami žijeme každý deň a ovplyvňujeme tak postoj našich zamestnancov. Zamestnancov, ktorí vyrábajú produkty alebo poskytujú služby pre našich zákazníkov. Budujeme si tak vzájomnú dôveru, dávame istotu svojim zamestnancom, že aj v budúcnosti budeme pre nich renomovaným zamestnávateľom. Dávame istotu svojim zákazníkom, že sa snažíme pre nich vyvíjať stále lepšie a lepšie produkty. Sme zodpovední a tým pádom si budujeme aj svoju budúcnosť. Je to jedna z úloh lídra. A je to jedna z hodnot, ktorou žijeme. Toto je môj posledný slajd. A znovu na ňom vidíte ľudí. Toto je tím, ktorý organizoval futbalový turnaj Xela Cup 2018. A môžem vám povedať, že potom po tej organizácii boli všetci strašne unavení, ale ako vidíte na tej fotke, boli aj veľmi šťastní. Ja som bol takisto veľmi šťastný a bol som veľmi rád, ako si ľudia tento deň užili. Preto mám pre vás nakoniec také dve posolstva. Podporujte majstrov v ich osobnom majstrovstve a v ich nadšení. A osobné majstrovstvo v pozitívnom slova zmysle bude vtedy náš lepší svet v budúcnosti. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Tak to byl Peter Markovič. Máte někdo nějaký dotaz? Nějakou poznámku, něco vás zaujalo? František? Ano, už tam jsem. Čili jak ještě dál pracujete? Protože lidi přispívají těmi příběhy. A jak ještě dál pracujete s těmi příběhy? Protože oni se zveřejní, čili jestli ještě nějak dál pracujete s těmi příběhy? Tím, že jsou ty příběhy zveřejněné, tak si ty ľudia majú možnosť prečítať. Majú možnosť konfrontovať si so svojím postojom, či s ním súhlasia, či s ním nesúhlasia, či chcú tak žiť, alebo nie. A keď prídeme k tomu, že je tam nejaký rozpor v tomto, tak je to riešiteľné v tom, že majú ako vzory svojich iných kolegov a hlavne sú to vždycky ich vedúci a ich lídri. Ja ešte narážim na to, myslím, že děláte taky nějakou soutěž nebo vyhlašování nějakých příběhů. Ta soutěž je vo forme těch příběhů, které tam zverejňují v tom našem newsletteri. A ta soutěž je pravidelně vyhodnocovaná a je taká komisia mezi těmi lidmi, čiže zase se zaoberají těmi příběhmi a vyhodnocují si, který ten příběh je nejlepší a ty nejlepší příběhy na konci roka je odmeňujeme. Dobře, děkuju. Díky za dotaz. Máme ještě někdo dotaz nějaký?
Ještě vás něco zajímá? Nemáme. Dobrá, takže díky Petr Markovič, díky vám.